už sme to točili dávno. Je to jasné. Víťaza máme. Meno vaše, meno klubu a potom ešte stroj. Fajn, dobre, tak. Poďte na bok, poďte na koridor. Vytiaľte číslo 4. Menom Tomáš Polák. Domáci klub, na čo jazdíš? Dobre, tak našťastný svoju klub. Ja bol klubný. Balú, to je iná mašina. Balú, aj klub? Nechali si už. Sám za seba, dobre. Páde? Teraz to stojí to na sebe, lebo to je všetko vytakával, jak mi to tomu rozumel, áno? Ja doviazky nie je o to, že holí výfúky, o to, jak to tá motorka berie. Tá motorka berie to, čo potrebuje kultivovanosť, chod, všetko. Toto trvalo to nastaviť, ale je to tak, ako to je. Dámy a páni, Balú! Vyhodnotenie bude veľmi ťažké, aby som nezabudol. Pravidlá sú veľmi jednoduché a presne také isté, ako na bežných zrazoch bývajú a presne tie isté, ktoré tu boli minulý rok. To znamená, že domáci klub alebo členovia domáceho klubu Fire Rider samozrejme súťaže sa môžu, alebo ako prezentátori, ale nie súťažne. Dobre? Takže to už máme vyradené. Domáci, to si myslím, že zaslúži potles, taká bola dohoda. A teraz by som poprosil, aby sme naozaj teda vedeli, že kto nie je domáci. Labku hore, dobre, ruku hore, kto nie je domáci. 1, 2, 3, Tomáš, jasné. Chalani sú domáci, nedomáci. Túli, jasné. No, vážený, teraz poprosím, ja neviem, majstrov sem po tuto, prezidentov. Tomáš Polák, prezidentov klubu Fire Rider Holíš. Je zároveň predsedom nezávislej poroty, nezávislej preto, lebo je úplne jasné, že klub, ktorého je prezidentom, nemôže vyhrať, môže sa zúčastniť tej súťažne. A v tejto chvíli mi povieš, kto sa stáva víťazom tejto súťaže. Ja by som poprosil ešte raz naštartovať. Chlapi, nedomáci, pilní nedomajší, naštartovať svoje mašiny. A ja vás pekne poprosím, urobím mi trošku koridor, dobre? Aby sme mali výhľad na každý.
Tak, teraz poprosím ticho. Ďakujem, vypnete stroje, vypneme mašiny. Na chvíľku ich vypnete, dobre? Na chvíľku len ticho. Super. Ja som musel normálne teraz, aby aj zvukár vedel, že mikrofón som vypol, dobre? Ja som dal mute. Aby na to nezorol. Tak, ideme teraz. Tretie miesto. Tomáš, kto je tretí? Kolega. Balu. Balu! Balu na treťom mieste. Druhé miesto. Maťo. Luboš. Dobre. Tak máme tretieho, máme druhého. A number one. Je to jasné. Tulík. Také studené, to si myslím, že sa dá úplne v pohode. Babi, ešte v pohode? Vládzete? No, teraz máme tu hlavnú cenu. Babi, hlavne, aby vy ste počuli, mám tu pre vás špeciálnu cenu, dobre? No schválne. Nechaj sa prekvapiť. Nechaj sa prekvapiť, čo to bude. Počkaj ešte, počkaj, už, keď si to už dala dole, už to nemusíš obliekať, ešte tu máme ďalšie 4. Ja si myslím, že sa to už odvážia, tak veď už, babi, ja si myslím, že 5. ročník Cibula Festu sa bude dnes znamení, že všetkých 7 súťažiacich ste nasúťažili smutné tričko. Raz, 2, 3, ešte 4 zostali, tak čo, ktorá z vás prvá? Neodváži sa? Tak 3 v tejto chvíli si myslím, že už absolútne získavajú tretie a druhé a takisto aj prvé miesto. Prvé miesto je naozaj pre tú, ktorá bez toho trička dostane najlepšie. Tak, máme tu zatiaľ skoro všetky baby, sorry. A ideme to vyhodnotiť. Súťažiaca číslo 3, Denisa Slobodová, Skalica, vek 19 rokov. Neviem, či sú ozaj, nedotkol som sa. 4, Dominika Holíč, 19 rokov. Počkaj, teraz keď si dole. Tak, Domča Zolinča, 19 rokov.
Súťažiaca číslo 5. Maja Trava. Súťažiaca číslo 6. Tereza Bratislava. Poriadny potlesk pre Terezu. A sedmička Martina z Odonína. Trojka na igelitke. Denčo, nech sa ti páči. Aby som to nerozbil. Dominika, toto je pre teba. Gratulujem. Majuša. Už ja pusu nedostanem. A to musím? A prečo musím? Ale však ja to vyhráva, je. No. Nepoďte nikto, dobre?
Áno. Takže by potrebovala mamičku, ktorá už spínkala, aby ťa prikryla. Ne? Tak ja viem. Tuli, žiješ, Tuli? Ja ti oficiálne predávam prvú cenu za najhlučnejší motor. Je to tvoje. Ďakujem. Enjoy! To by to bylo lepší. Milujem. A máš to zadarmo. Skoro nie idzie. Oj, to za to iść.